Dobre, už to mám. Môžeš ísť. Choď za maminou na vlek. Mamina ťa čaká na vleku, choď. Tam je. No. Čakaj! No poď. Poď, tuto sa rozbehneme. Počkaj, ja ťa potlačím, aby to bolo trošku rýchlejšie. Dobre? Tak, super. Držím. Držím ťa, neboj sa. Tak, dobre si som zatočil. Dobre, drž sa. Nožičky vyrovnať. Poďme. Nožičky vyrovnať. Tak. Ešte nožku vyrovnaj. Nevadí. Tak. No, natoč sa na svah. Tak, a ideme na lanovku. Poď, zatoč sa, tuto sa zatoč. Poď na vlek. Šup. Návlek, šup. Tak, ručičky na kolena samozrejme. A dole budeme brzdiť. A brzdíme do pluhu. To je ono, výborne. Super. Paráda. Rozkročíme nohy. Ešte. Porádne tak. To je ono. A tuto pipneme. Čuk. Hop. Pozor na ručičku. That's it. Jupi.